Zlodej, domáci majster. Zatiaľ neznámy páchateľ sa vlámal do predajne železiarstva vo Vranove nad Topľou. Doposiaľ neznámy páchateľ sa vlámal do predajne železiarstva vo Vranove nad Topľou. Z predajne odsúdil rôzne pracovné náradie. Celková škoda vznikla majiteľovi vo výške viac ako 1500 eur. Políciou vo Vranove bolo v tomto prípade začaté trestné stíhanie pre prečin krádeže. Páchateľ sa dostal do predajne tým spôsobom, že neznámym predmetom a neznámym spôsobom otvoril plastové okno na predajni. Medzi odsudzenými vecami boli brúsky, kus krútkovače, ako aj finančná hotovosť. Čo radí odborník na bezpečnostné okná? Áno, v súčasnosti už pri zabezpečovaní aj obchodných priestorov, ako sú predajne alebo firemné priestory, sa nepoužívajú mreže na to, aby chránili ten objekt alebo aby zabránili zlodejom dostať sa cez okno dovnútra, ale existuje spôsob bezpečnostných fólií, ktoré sa odborne musia osadiť z vnútornej strany na sklo, ktoré zabezpečujú to, aby ani náradím, aby žiadnym predmetom sa nebolo možné toto sklo rozbiť a teda aby sa páchateľ nedostal dovnútra. No a druhý spôsob, ktorý používajú zlodeji pri vniknutí cez okno, je vypáčenie, jednoduché vypáčenie okna, aj kvalitného, dobrého, nového plastového okna napríklad, kedy sa dá celé okno aj malým skrutkovačom jednoducho vypáčiť a v podstate bezhlučne. Na to, aby to takto nebolo možné, je potrebné na existujúce okno domontovať prídavný uzamykací mechanizmus, ktoré toto okno vlastne uzamkne v ďalších dvoch nezávislých bodoch, veľmi pevných. Sú to pevné ocelové trne, ktoré veľmi dobre držia a odolávajú nielen páčeniu malého skrutkovača, ale napríklad aj veľkého páčidla. Toto uzamykanie funguje automaticky v tom zmysle, keď sa okno uzavrie kľúčkou, automaticky vždy v týchto dvoch istiacich bodoch je navyše uzamknuté, a to veľmi spoľahlivo. Krádežou bola spôsobená vysoká škoda, preto sa pýtame, čo radí polícia, aby sa podobné prípady už neopakovali. Doporučujeme firmám, ktoré pracujú s drahým pracovným náradím alebo ktoré v svojich objektoch uchovávajú finančnú hotovosť, aby svoj objekt zabezpečili rôznym bezpečnostným zariadením. Jednou z možností je opatriť okno bezpečnostnou fóliou, prípadne na ňo namontovať doplňovacie bezpečnostné uzamykanie. Takže aj v tomto prípade, keby na okne v tejto predajni bolo použité prídavné uzamykanie a kvalitná bezpečnostná fólia, tak by zabránila páchateľovi, aby sa dostal dovnútra do objektu.